žene. Ale nie. Nejda, kokos, mala som ti taký súrny rozhovor. Budem fotiť kalendár pre pneuservis. My volali, vieš, tak už som na videte. Lebo neviem, či som ti hovorila, ja som modelka. A nevrav? No. Ja robím v Milane. To neviem, spomínala som ti? Nie. No ja som začínala v Milane, kokos, akože talanity, akože teda blondinky môžu. No ale teraz, že jak som sa zoznámila, vieš, s Duškým, to ti chcem povedať, tak ja ti fotím v tom Milane, nerobím pozičky, vieš, a zrazu ti mi ťukne SMS-ko, že kokos, že Mončiči, že dojdi do Polusu, že bohovská žúrka, vieš. Tak ja som zvažovala, hovorím si, mám, vieš, nevedela som. Hovorím si, ideš, však to není až tak ďaleko. No. Tak som ti tam došla a dobre som urobila. To bola žurka, že on s ním, ona s ňou, každý s každým a ja s Duškým. Vidíš, karma. No tak ako najprv s Borisom, s Duškým, až keď došiel. No a tak mám Vanesu. Ty kokos, ani neviem, s kým ju mám. Ježiš, Vanesa, ty si sa